18-ročný Jan, ktorý vraždil v tomto dome v Nitrianskom Pravne, svoj čin niekoľko dní plánoval. Ešte pred mesiacom bol so svojím detkom na prechádzke v lese. Nič nenasvedčovalo tomu, že sa schyľuje k tragédii. Na prvý pohľad javili známky toho, že si spolu dobre rozumejú, lebo vtedy sa usmievali. O pár dní bolo ale všetko inak. Jan potreboval peniaze a preto detka okradol. Z účtu mu vzal všetky peniaze. Motívom mali byť peniaze, respektíve prekrytie trestného činu krádeže finančnej hotovosti z účtu detka. Jan nechcel, aby detko zistil, že mu ukradol peniaze a preto sa ho rozhodol zavraždiť. Kúpil si plynovú pištoľ, nôž a pripravil zápalné fľaše. Do domu prišiel o pol druhej v noci. S detkom sa začal biť, potom ho 27-krát bodol. Keď naposledy vydýchol, podpalil izbu, v ktorej vraždila, ušiel. Jan býval so svojimi starými rodičmi v tomto rodinnom dome v obci Tužina. Sem sa po vražde vrátil a pokojne zaspal. Tie zbrane, ktoré mi bola pravdepodobne, alebo respektíve s najväčšou pravdepodobnosťou vykonaný tento ohavný čin, priniesol potom starým rodičom do domu, čo je veľmi, veľmi zvláštne. V ruksaku mal oblečenie, v ktorom vraždil, dýku a skladací nôž, ktorým starého otca dobodal. Čepel bola celá od krvi. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry obvinil 18-ročného mladíka z obzvlášť závažného zločinu úkladnej vraždy, za ktorý mu hrozí trest odňatia slobody na 25 rokov až do života. S Janom boli podľa miestnych problémy od detstva. Jeho mama sa ho podľa našich informácií vzdala. Mal ísť do polepšovne a tak sa ho ujali starí rodičia. Problémy s ním boli najmä, čo sa týka výchovy, nechcelo sa mu chodiť do školy. Na základnej škole zaútočil na riaditeľku, vláčil ju po chodbe. Podľa našich informácií bol často agresívny. Starí rodičia si s ním nevedeli dať rady a tak mu zrušili trvalý pobyt. Jan sa ale nepolepšil, brutálne zavraždil svojho starého otca. Z nitrianskeho Právna Pavol Čertík, televízia JOJ.